Čaute ľudia. Zase, prečo natáča len zem? Vyskladať 40 odobrateľov, či koľko som povedal? 40. Teraz sa otoč tam, hej? No a ukáž mi toto. Robíme Eiffelovu vieš, OK? A nie natáčaj. Máme. Ešte daj. A teraz ďalšie idem dať. Ďalšie ide dať? Ukáž, že ja idem dávať, hej? Ďalšie ide dávať? Ale sa to neláme. Neviem, jak sa neláme. Že to je tam dlažba, vidíš? Až dole. Vidíte, však to sa neláme. Vidíš? Spadlo nám to. Spadlo to, ale to nevadí, ukáž. Spadlo to. Ešte som tu chcel dať jednu. To by bol svetový rekord skoro. Ale nevyšlo to. Ale Justin A kamo, robili o tom? jedno sa zlamalo. Nevadí, ale robili o tom svetový rekord. Počkaj, fakt. Fakt. Kamo, ja som tu dal dlaždičku normálne, na to som dal. A to spadlo a tá dlaždička sa zlomila normálne. Kamo, ona sa zlomila. Kamo, toto havčičko je fakt dosť silné. No, ale sa to zlamalo. No, OK. A kamo, bolo to veľké riziko. Kamo, kebyže na mňa to spadlo, tak ja som úplne že dorezaný. A ešte tu mám. Počkaj, vidno to, lebo nevidno, neviem, či to je vidno, ale mám také trošku od tohoto. Ma to štípe veľmi. Takže, kamo, to sa nedobí. OK. A asi ukončíme videjko. Alebo ešte na čo budeme natáčať, Diana? Na čo natáčať? Hej? Som ťa neukázal. Čo? Neukázal som ťa, len tak som ukázal toto. No takže... Jaký pekný mám náramok. No, ukáž mi náramok. Nie náramok, ale reťazku. Nie, nedávaj dolu. Tak daj. Dobre. Takže čo budeme robiť na YouTube? Ideme hore. Ideme sa hore prechádzať. No. Nemala si toto ukázať. Kamo to si čo robila? Kamo? Justin! Ísť na bok. Veď tu som zrobila takú dieru. Aby Už. to až dole. Kamo, a teraz... Kamo, skoro som sa prepichol do riečky. Justin, otrhni mi náramok. Na bokoť. A... Čakaj. Ideme ešte trošku dávať. Kamo, to bude strašne pekné teraz. Dobre, počkaj, nerob. A teraz. To nespadne. Wow. Dobre, že? Že to je dobre. Teraz naspäť. Počkaj, dávaj to dnu. Teraz, tlač. Počkaj. Počkaj, vidíte to?